život na našej škole je stále rušný. Dôkazom toho sú aj uplynulé dni, počas ktorých sme prijali 13 nových žiakov. 11 žiakov prišlo z Ukrajiny a dvaja žiaci prišli z Vietnamu. Podľa pokynov ministerstva školstva a smernice o vzdelávaní cudzincov v Slovenskej republike im poskytujeme jazykový kurz slovenského jazyka, ktorý prebieha 3-krát do týždňa po 2 vyučovacích hodinách a zároveň sa snažíme, aby si na našej škole zvykli a postupne sa začlenili do kolektívov jednotlivých tried. Žiaci sa naďalej aktívne zapájajú do rôznych vzdelávacích a športových aktivít. Počas 29. a 30. marca sa uskutočnilo okresné kolo v Pythagoriáde. Úspešnými riešiteľmi sa stali Tomáš Štýler z 3. A, Alica Kubišová z 3. B, ktorí súťažili v kategórii P3. V kategórii P4 to bol Tomáš Páleník, Lukáš Sekula a Livia Duchajová zo 4. B, Maximilian Foltán a Filip Trúsik zo 4. A. V kategórii P5 Alex Kubiš z 5. A. V kategórii P8 boli v okrese iba dvaja úspešní riešitelia, a to žiaci z našej 8. A triedy Marek Rosenberg, ktorý sa umiestnil na prvom mieste, a Zuzana Beňová, ktorá získala druhé miesto. Dňa 21. marca sa uskutočnilo školské kolo biologickej olympiády v kategórii D. Súťažilo 16 žiakov 6. a 7. ročníka. Úspešnými riešiteľmi sa stali Natália Pánová, Simona Duchajová a Sofia Frimová zo 7. A, Richard Peťko a Veronika Výbochová zo 7. B a Andrea Mladoňová zo 7. C. Zahambiť sa nenechali ani šiestaci, keď sa úspešne umiestnil Eugen Mihálik s Medeou Královou zo 6. B a Alex Tomága zo 6. A triedy. V okresnom kole našu školu budú reprezentovať Andrea Mladoňová v teoreticko-praktickej časti. V projektovej časti zase zabojuje Simona Duchajová a Natália Pánová. Všetkým súťažiacím ďakujeme za účasť a dievčatám prajeme veľa úspechov v okresnom kole. Okrem vedomostných úspechov zbierame pekné umiestnenia aj v športových súťažiach. 29. marca sa v telocvični našej školy uskutočnilo okresné kolo družstiev chlapcov a dievčat v stolnom tenise. Farby našej školy obhajovali dievčatá Sofia Frimová, Barbora Kašková, Sára Šturmanová a Barbora Bobáľová. Chlapci bojovali v zložení Matúš Bobáľ, Ondrej Sedlák, Samuel Sedlák a Tobias Pence. V silnej konkurencii sa nedali zahanbiť. Dievčatá skončili na 4. mieste, chlapci boli úspešnejší, pretože okresné kolo vyhrali a právom si zabezpečili postup do krajského kola. To sa uskutočnilo 4. apríla v Lučenci. Tu chlapci obsadili krásne druhé miesto. Srdečne im blahoželáme a ďakujeme za reprezentáciu. Dôležitým dňom pre deviatakov bol 6. apríl, kedy sa uskutočnilo testovanie T9. Žiaci si preverili svoje vedomosti zo slovenského jazyka a matematiky. Veríme, že otázky ich nezaskočili a že sa im darilo k ich spokojnosti. 30. marca sa žiaci 7. ročníka zúčastnili prvej exkurzie v tomto školskom roku. Navštívili mestský podnik služieb v Žarnovici. Vďaka pútavému rozprávaniu pána Gondka sa dozvedeli veľa zaujímavých a užitočných informácií o tom, že v našom meste máme rôzne systémy zbierania odpadu a že separovaný odpad je možné použiť na recykláciu. Tradične je marec venovaný knihám a tak sa naši najmenší žiaci vybrali do mestskej knižnice, aby sa tu ponorili do krásnych knižných príbehov a aj týmto spôsobom si prehlbili svoj pozitívny vzťah k čítaniu. Na záver by som rada spomenula, že od 14. apríla začínajú veľkonočné prázdniny, na ktoré sa určite všetci žiaci tešia. Pri tej príležitosti by som im, ale aj rodičom a kolegom chcela zaželať príjemné, pohodové prežitie Veľkej noci. Mesto Žarnovica v spolupráci s mestským podnikom služieb Žarnovica SRO opäť organizuje aj v tomto jarnom období zber objemného odpadu a koná rozorezávanie stromov a kríkov pod názvom Jarné upratovanie.
Jarné upratovanie sa bude konať až po Veľkej noci a najprv vlastne sa bude konať v mestských častiach, ako je Žarnovická Huta, Lukavica, Revické Podámčie, a bude v dňoch od 21. apríla do 23. apríla vrátane, čiže štvrtok až sobota. V týchto dňoch obyvatelia mestských častí si môžu objemný odpad a konáre z opilovania svojich stromov a kríkov vyložiť pred brány svojich rodinných domov. A vlastne tento odpad im bude postupne vyvážaný. Medzi objemný odpad, ktorý občania môžu vyložiť pred brány svojich rodinných domov, patrí napríklad postele, časti nábytku, matrace, napríklad aj sanita, ako WC misy, váňa, rôzne koberce, proste odpad, ktorý vlastne z hľadiska toho rozmeru sa vlastne nezmestí do tých bežných nádob na komunálny odpad. Čo sa týka vlastne konárov z orezávania stromov a kríkov, tu žiadame obyvateľov, aby tieto konáre vlastne uložili pred brány tak, aby sa dalo s nimi dobre manipulovať. Čiže bolo, je vhodné teda tieto konáre postrihať na menšie časti a dať ich buď do nejakých uhlavných kôpok, alebo ich zviazať. Zároveň si teda dovolujeme upozorniť, že čo určite nemajú vykladať, teda ktorý odpad sa vlastne nebude zbierať, je odpad napríklad triedený odpad, čiže papier, plasty, sklo, tetrapaky, potom krabice, taktiež nebude sa zbierať nebezpečný odpad, nebude sa zbierať elektroodpad, ani drobný stavebný odpad, ani pneumatiky. Tento odpad, aj keby vlastne vyložili pred brány svojich rodinných domov, im odvezený nebude. Zároveň chcem ešte upozorniť taktiež, aby nevykladali ani trávu, lístie alebo urinu. Tento odpad je potrebné si zhodnotiť na svojom pozemku. Čo sa týka odľahlých častí, ktoré vlastne, ku ktorým sa nechodí na zvoz komunálneho odpadu, aj na keď je ten bežný zvoz, tam sú vlastne určené stanovištia pre nedostupných, čiže títo občania by vlastne uložili tento odpad k nádobám, vlastne, kde sa odovzdáva vlastne zmesový komunálny odpad. Takisto ešte si teda dovolujem upozorniť, že vlastne počas jarného upratovania budú pravidelne vlastne monitorované mestskou políciou, ktorí vlastne budú aj usmerňovať v prípade vyloženia takého odpadu, ktorý vlastne nie je predmetom jarného upratovania, aby si tento odpad vlastne zobrali k sebe naspäť a odovzdali ho vlastne tam, kam patrí. Čiže napríklad drobný stavebný odpad je možno odovzdať na zberný dvor mestského podniku služieb Žarnovica SR v Žarnovici na Partizánskej ulici počas celého roka, a to za poplatok v mysle všeobecného záväzného nariadenia o miestnych daniach a poplatkov. Takisto triedený odpad, všetci vieme, že jeho zber vlastne sa koná vždy jedenkrát do mesiaca. To znamená, že ho môžu vlastne vyložiť v čase konania zberu tohto triedeného odpadu. Nebezpečný odpad, takisto bol nedávno jeho zber, bolo to 2. apríla, kedy občania mohli sa aj tohto odpadu zbaviť. V prípade, že im počas roka vlastne vznikne tento odpad, tak je potrebné si ho ponechať ešte do jesene, kedy bude znova zber nebezpečného odpadu. Ale v prípade napríklad elektroodpadu je možné tento odpad odovzdať priamo v predajniach s elektrovýrobkami. Po tomto jarnom upratovaní v mestských častiach bude o ten ďalší týždeň jarné upratovanie aj priamo v meste, a to nielen pri rodinných domoch, ale aj v sídliskovej časti mesta. A jarné upratovanie teda bude sa konať od 28. apríla do 30. apríla vrátane, čiže tiež štvrtok, piatok, sobota. V týchto dňoch opäť v tej individuálnej bytovej výstave, teda pri rodinných domoch, občania si teda môžu vyložiť svoj objemný odpad a konáre z opilovania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov. Tento odpad im vlastne bude priebežne odvážaný.
Takisto tie upozornenia, čo som vlastne hovorila, aj čo budú vlastne platiť pri mestských častiach, to isté platí aj pre Žarnovicu, čiže vlastne vykladať len ten odpad, vlastne pre ktorý je ten zber určený. V žiadnom prípade nevykladáme nebezpečný odpad, drobný stavebný odpad, elektroodpad, triedený komunálny odpad, pneumatiky. Tento odpad im nebude odvezený. Čo sa týka tej komplexnej bytovej výstavby, teda sídliskovej časti mesta, tam je trošku iný systém zberu, ale tiež už obyvatelia vedia. Umiestnené sú veľkokapacitné kontajnery na vopred vytipovaných stanovištia, čiže môžem povedať, je 5 stanovišť, kde budú po 2 kontajnery. Prvým stanovišťom, kde budú umiestnené kontajnery, je ulica Fráňa Krála. Je to vlastne križovatka smerom k základnej škole 2. stupňa. Druhé stanovište je tiež na ulici Fráňa Krála pri verejnom detskom ihrisku. Ďalšie stanovište je ulica Klakovská. Je to vlastne medzi bytovými domami súpisné číslo 881 a 882. Takisto na tejto ulici budú ďalšie kontajnery, a to je miesto pri bytovom dome 876. A posledným stanovišťom je ulica Mierová pri bytovom dome 828 pri garážach za kultúrnym domom. Vlastne občania môžu teda nosiť tento odpad do veľkokapacitných kontajnerov v čase od 9 hodiny ráno do 7 hodiny večer. Jedine sobotu je zmena, tam vlastne len do 15 hodiny. Takisto to platí vlastne aj pre občanov bývajúcich v rodinných domoch. Posledný deň zberu, teda v sobotu, je potrebné si odpad vyložiť pred brány svojich rodinných domov najneskôr do 15 hodiny popoludní. Takisto teda upozorníme občanov, že vlastne budú pravidelne monitorované tieto miesta veľkokapacitných kontajnerov mestskou políciou. Budú tam vlastne pracovníci mestského podniku služieb, ktorí budú usmerňovať občanov, čo môžu dať do veľkokapacitných kontajnerov a čo tam nepatrí. Ešte by som teda chcela vlastne upozorniť, že je potrebné teda dodržiavať usmernenia, čo sa týkajú termínu jarného upratovania, aj všeobecné záväzné nariadenie mesta. V prípade jeho porušenia môže byť občanovi uložená pokuta. Taktiež by som ešte na záver chcela upozorniť, že určite vlastne počas jarného upratovania, aby tento odpad, objemný odpad alebo konáre z opylovania stromov a kríkov nevykladali voľne na verejné priestranstva mimo vlastne plôch na to určených. Čiže v časti, kde sú rodinné domy, len pred brány svojich rodinných domov, a čo sa týka sídliskovej časti mesta, len do určených veľkokapacitných kontajnerov. Ďakujem.